Pracujete s 3D dátami a neviete, ktorý formát použiť? STL, OBJ, STEP alebo GLB. Výber správneho formátu priamo ovplyvňuje kvalitu výstupu, kompatibilitu aj efektivitu práce. Krátky prehľad toho najdôležitejšieho. STL je štandard pre 3D tlač a kontrolu kvality. Je jednoduchý, univerzálny a neobsahuje farebné dáta. 3MF je pokročilejšia alternatíva k STL. Umožňuje ukladať farby, materiály aj tlačové nastavenia v jednom súbore. OBJ je vhodný na prenos modelov medzi rôznymi softvérmi. Zachováva geometriu aj textúry. GLB je optimalizovaný pre web, aplikácie a rozšírenú realitu. Ide o kompaktný formát, ktorý sa rýchlo načítava. STEP je kľúčový formát pre konštrukciu a výrobu. Obsahuje presné CAD dáta, je štandardom pre výmenu medzi systémami. Pri 3D skenovaní sa pracuje najprv s tzv. Point cloudom, ktorý sa následne prevádza na mesh modely ako STL alebo OBJ. Zo spomenutých formátov je STEP jediný formát, ktorý umožňuje plnohodnotne upravovať model. Ostatné formáty ponúkajú len veľmi obmedzené možnosti úprav. Nejde o to poznať všetky formáty. Dôležité je zvoliť správny podľa konkrétneho použitia.